super. Tak by ty byl rád koblížky. Jo. Pavol Kodelka skutočne vyrába donutky. Neviem teda, či je to slovenské slovo, ale my tomu hovoríme šišky, ale pod pojmom donutka každý vie, že to je tá s tou dierkou vo vnútri. Ten americký typ. Ten americký typ. Vy ste to priamo z Ameriky až dotiahli do Žiliny? Priamo z Ameriky nie, ale zo zahraničia. Lebo Žilina, vieš, to tam šoko. Žilina. Pri Marianskom námestí na Hodžovej. Aha, viem, áno. No, tak, no, už tak som tam potom aj... môžeš kávička, dobrú donutku. Výborné. Palo, a darček nemáme? Priniesol som všetkým. Jednu donátku. Tak to sú riadne donatiska. Ty, ale to sú... No to sú skone. Takto, Vladko, môžeš mi vypýtať aj kakaóku. A ja poprosím kávičku, dvakrát kávu. Áno, dvojité espresso. To sú len rekvizity, alebo dá sa to jesť? Dá sa to samozrejme jesť. Toto sú verzie mini, to sú klasické verzie. Robíme ešte okrem toho aj plnené, ktoré sú vlastne bez diery a sú vlastne s plnkou. A potom každý máte ale samostatne v krabici zabalené, hej. Takže sme v plnke, hej. A dám Zdenke prvý ochutnať, ktorý... Vyber si, ktorú chceš. Medzi tým mi, Paľo, prosím ťa, povedz, či donutky sú typická americká pochutina. Povedal by som, že teraz už sú to typická americká pochutina, ale pochádza to z Európy, pôvodne z Holandska. Nie je to originál z Ameriky. Nie je to originál. Ty si recept zobral odkiaľ? Ja som recept zobral z Českej republiky. Tam som vlastne kúpil recept na toto cesto, pretože keď som to prvýkrát ochutnal a ochutnal som aj cesta v iných prevádzkach, tak stále som sa vrátil k tomu, že to je úplne bezkonkurenčne najlepšie a chcel som to. Takže chodíš po svete, degustuješ, porovnávaš. Kde zhruba kvalitatívne sa nachádzaš ty? Si dobrý donutkár? Určite. Koľko ich tak za deň vyprodukuješ? Záleží podľa toho, že v ktorom období sa nachádzame v roku, pretože sú silnejšie mesiace, slabšie, hej. A väčšinou takže... teda na jeseň, alebo v lete asi jar nie, a jeseň sú asi tie najsilnejšie obdobia. Mm-hmm. Ňam! Mm-hmm. Ako vám chutia? Ňam! Môžem, ja sami za ne rozpráva. Vyrábaš aj také typicky slovenské chute? Vyrába! Robím napríklad v zimnom období, respektíve... V minulú zimu sme robili takú, že slivka mak. Ňam, to hej, môže byť dobré. Mak. A brinza? Brinza zatiaľ nie. Ale daj pokoj, šišky s brinzou. Stačí toto. Vyzerá to fantasticky, ďakujeme veľmi pekne. Tak, nech sa darí, veľa úspechov želám. Pavol Chodelka, tretí host, výrobca takýchto krásnych vecí.